Raz išla Víla Amálka po lúčke a trhala si kvietky, len tak, pre potešenie. Ako by tu v machu ležal svetielkujúci kameň. A veru naozaj tam bol ukrytý svetielkujúci kameň. To je škaredý a tri razy tým kameňom zakrúti, hneď má toľko krásy, že aj rozdávať z nej môže. A kto je zlý, zmení sa na dobráka, akého svet nevidel. Ale keď ho stratí, stane sa takým, aký bol predtým. Videla som ťa, Amálka. Našla si svetielkujúci kameň. Vraví babka. Ja som ťa videl svojimi zbojníckymi očami. Daj mi ten kameň, prosíka babka. A na čo by ti babka bolo toľko krásy, povie Amálka. Dívala by som sa na seba, do zrkadla. Bolo by mi veselo. Daj ho mne, vykrikne Blchomyš. A na čo by bol tebe, spýtuje sa Amálka. Už mám pokrk toho svojho zbojníckého remesla. Radšej budem, ako sa to povie, statočný. A tak sa Amálka nevedela rozhodnúť, komu má ten kameň podarovať. Ja si ho väčšmi zaslúžim. Líška sa zbojník. Nehodaj, prosíka babka. Tom Blchomyš spravil chňap a už ho nebolo. Svetielkujúci kameň leží na dne a ani jeden z tých dvoch ho nemôže nájsť. Už ho mám, vykríkla babka, ale dlho sa neradovala. Vieš čo? Vydýchla celá unavená. Rozdelíme si ho. Teraz mal každý polovicu zázračného kameňa a rýchlo, aby ich nikto nevidel, ním tri razy zakrútili. Urobili ste najhoršie, čo ste mohli urobiť, vraví Víla a Málka. A prečo na to tí dvaja? Pretože každá tá polovica zázračného kameňa má iba polovicu moci, hovorí Amálka. Obom je z toho doplaču a každý rozmýšľa, ako sa dostať k celému kameňu. Viete čo? Vraví Amálka. Dajte mi každý svoju polovicu a ja ich obe uložím do machu. Ešte to, vykríkla babka. Ešte to, vykríkol Blchomyš. Ako teda chcete, povedala Amálka. Veď mi poje všetky jahody, zabedákala babka. Ale nepoje, len sa neboj,
odpovedala Amálka a čarovala najsilnejšími čarami. Keď sa koniec zišiel s Končekom, povedala Víla a Málka. Najlepšie bude, keď sa schováš poriadne, ale poriadne hlboko.